Čaute, dnes sme tu opäť s nadúpanou recenziou s ešte nadúpanejším produktom. Či už ste mladí alebo mladí duchom, určite vás zasiahla éra Pána prsteňov či Hobita. Aj keď šach Pána prsteňov nie je taký ikonický ako šach Harryho Pottera, určite chytí za srdce každého, kto videl či čítal tieto trilógie. Jedná sa o nádherný počin z dielne Noble Collection, na ktorý si dnes posvietime. Šach, Pán prsteňov, bitka o Stredozem. Šach od výrobcu Noble Collection dodávame v tejto krásnej krabici. Súčasťou balenia je zdobená hracia doska o veľkosti 47x47 cm. Správne, jedná sa o štvorec. Precízne spracované figurky v tematike Pána prsteňov, uložené v nádherných vrecúškach, farebne oddelených. Veľkosť figúrok sa pohybuje od 5 cm až po 11,5 cm. Materiál, z ktorých sú figurky vyrobené, je resín, syntetická živica, vďaka čomu sú figurky odolné voči nárazu a obitiu. My life is lovely, now I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you finally see you looking down and out. Coming to me crying, saying you miss having me around. Gave you chances and you blew it, you so easily influenced all the times you... Ak ste sa dostali až sem, musíte patriť k oddaným fanúšikom Pána prsteňov alebo portálu fantasystar.sk. My vám ďakujeme za sledovanie, nezabudnite hodiť like, odber alebo share. Vidíme sa na budúce pri ďalšej naloženej recenzii. Čaute!